Ozvený a tlakové vlny výbuchov sú počuť a cítiť až na obežnej dráhe okolo Zeme a možno ešte aj ďalej hlbšie vo vesmíre. O tom budeme hovoriť v nasledujúcich minútach. Ja som Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Tentoraz sme sa spojili so Slovákom, ktorý pracuje v nemeckom riadiacom stredisku pre vesmírne lety. Matej Poliaček sa volá. Máme ho tu na diaľku priamo z Mníchova. Dobrý deň, želáme. Dobrý deň. Vaša pracovná pozícia je, ak som dobre pochopil, letový operátor modulu Columbus na Medzinárodnej vesmírnej stanici. Áno, dobre som to pochopil. Áno, správne. Modul Columbus je v podstate európskym príspevkom k Medzinárodnej vesmírnej stanici. Čiže v podstate to spadá pod našu európsku zodpovednosť. No a spolu teda s astronautmi na palube Medzinárodnej vesmírnej stanice a teda modulom samotným máme nejakú zodpovednosť aj na Zemi, čiže niekoľko tímov, takýchto operátorov, ako som aj ja. No a staráme sa o celkový chod a prevádzku tohto modulu. To znamená, že máte pred sebou také tie obrazovky a sledujete, že tuto klesol tlak, tam stúpol tlak, tuto teplota a takéto veci si, tak si to môžeme predstaviť. Presne, tak je to je veľmi dobre popísané, ako ste povedali. Je to takmer ako v tých filmoch, čo ľudia možno videli v telke, akurát ten americký Houston je ešte o trošku väčší. Ja mám pred sebou len 10 obrazoviek, niektorí kolegovia v NASA majú toho pred sebou viacej. No a presne ako ste povedali, je to práve tá moja pozícia, ktorá sa zaoberá tou technickou stránkou letovej prevádzky, tak tá práve monitoruje takéto parametre, ako ste spomínali. Tiež teda plánujeme jednotlivé aktivity a potom aj obsluha hardveru je vykonávaná zo Zeme mnou alebo niektorým z mojich kolegov. A teda potom okrem tých technických pozícií, na ktorej som ja, mám ešte ďalších členov tímu, niektorí sa starajú o plánovanie aktivít, niektorí sa starajú o to, kde sa nachádzajú jednotlivé predmety na palube, lebo aj to niekto musí strážiť, aby potom astronauti nemuseli márniť čas na palube tým, že hľadajú nejaký šrobovák alebo niečo podobné. Takže áno, videl som zo pár obrázkov z Medzinárodnej vesmiernej stanice, naozaj vyznať sa v tom, to je dosť pre bežného človeka španielská dedina. Ako slušne povedané, je tam slušný neporiadok. Občas. Určite, hej. Nedá sa to tak dobre ustrážiť ako možno na Zemi, keďže samozrejme veci jednoducho možno astronautovi odletia, niekedy sa možno aj niečo uvoľní a stratí. No ale celkovo úlohou nás na Zemi je teda starať sa o to, aby to využitie tej stanice a teda pobyt na tej obežnej dráhe bol čo najefektívnejší a teda či už len z technickej stránky alebo teda po tej plánovacej stránke alebo už niečo tak by som povedal jednoduché, ako strážiť, kde sa jednotlivé predmety nachádzajú, tak to nám všetko pomáha vlastne z toho času na obežnej dráhe vyťažiť čo najviac, aby sme práve nemárnili čas astronautov nejakými takýmito úlohami, ale aby sa mohli naozaj venovať experimentom a vede. No, kým sa dostaneme k tomu, o čom chceme hovoriť, tej hlavnej téme, nedám, musím sa spýtať, ako sa Matej Poliaček dostal do európskeho Houstonu? Tak je to komplikovaná cesta, by som povedal. Ja to mám ešte o to ťažšie, že som si uvedomil, že ten vesmír ma láka možno až niekedy v polovici mojich univerzitných štúdií, čiže nemal som takú tú štandardnú trajektóriu, že študujem teraz kozmické inžinierstvo ako veľa mojich kolegov, čo by mi tú cestu, chcem povedať, o dosť uľahčilo. Ale tým, že ma ten vesmír dosť zaujímal a teda hlavne som si uvedomil, že ma najviac láka tá ľudská časť, práve tí kozmonauti a ľudia vo vesmíre, tak som si takúto pozíciu hľadal a eventuálne sa mi podarilo túto pozíciu nájsť v nemeckom DLR, teda Centre pre letectvo a kozmonautiku. Je to asi jedna z mála pozícií v Európe, kde sa takýmto témam venujeme. No a mal som to šťastie, že sa taká pozícia otvorila práve vtedy, keď som si hľadal prácu a potom sa mi podarilo na ňu dostať. Takže je to aj súhra náhod, je to aj nejaký cielený úmysel, ale teda veľa vecí sa musí vydariť, aby sa človek na takúto pozíciu dostal, pretože predsa len tej roboty nie až tak veľa. No ale keď sa chce, očividne sa dá. No poďme teraz na tie vážne veci, o ktorých sme hovorili. Aká je momentálne situácia, čo sa týka, alebo ako sa zmenila situácia možno všeobecne v európskom vesmírnom programe po začiatku ruskej agresie na Ukrajine? Tak z začiatku to vyzeralo, že Európska vesmírna agentúra, teda vesmír ako taký, ostane viac menej nedotknutý celkovým dianím. To bolo tých prvých pár dní. Potom ale samozrejme už prišlo na tie tvrdšie slova a teda väčšina toho prišla najmä z ruskej strany na Twitteri. To bol, myslím, že taký ten prvý podnet, čo som zachytil. Potom samozrejme Európska vesmírna agentúra tým, že reprezentuje európske krajiny, tak samozrejme nasleduje ich
politickú situáciu a teda reprezentujú ich politické záujmy. Čiže v podstate agentúra ako taká nerozhoduje nejako autonómne, ale reprezentuje jednotlivé delegácie z krajín a teda netreba sa čudovať tomu, že nasledovala rovnako sankcie ako krajiny samotné, ktoré teda reprezentuje. No a celkovo vesmír a vesmírny priemysel funguje na dosť závažnej kooperácii. Medzinárodná vesmírna stanica je toho asi takým najjednoznačnejším dôkazom, ale ako, existujú ostatné projekty, ktoré proste závisia od participácie jednotlivých agentúr alebo dodávok technológií medzi krajinami. A samozrejme v týchto reťazcoch funguje aj Rusko, takže bolo dosť zaujímavé sledovať, ako sa to všetko vyvinie. No a tým, že teda ESA, Európska vesmírna agentúra, sa rozhodla nasledovať tieto sankcie, tak nad veľa projektami teraz visí dosť veľký otáznik. No práve zostaňme pri tej, zatiaľ pri tej medzinárodnej vesmírnej stanici. Je to medzinárodný projekt, ale asi najväčší podiel na tom projekte majú Spojené štáty a Rusko. A teraz, ako sa tam možno zmenila atmosféra tam priamo na obežnej dráhe po tom všetkom, čo sa stalo a stále sa deje? Tak presne tak, ISS pozostáva z ruského a amerického segmentu. V podstate, keď sa plánovala stanica, tak cieľom obidve krajiny a obidve agentúry mali cieľ postaviť si vlastnú stanicu. Nakoniec sa pristúpilo k takejto medzinárodnej spolupráci a spravila sa stanica jedna, ktorá je teda prepojená. A teda ten dizajn tej stanice tiež reflektoval túto medzinárodnú spoluprácu, čiže sú systémy, ktoré, od ktorých sú si jednotlivé segmenty závislé. Hej. My ako Európska vesmírna agentúra práve spadáme pod ten americký segment spolu aj s kanadskou vesmírnou agentúrou, japonskou vesmírnou agentúrou a ostatnými jednotlivými európskymi agentúrami, ktoré možno majú nejaké projekty v svojej vlastnej autonómnej kapacite na palube, nie teda pod ESO samotnou, ale ako samostatný subjekt. No a ako to je teda na palube? No tak zatiaľ musím povedať, že atmosféra na palube je, by som povedal, relatívne rovnaká, ako bola doteraz. Myslím si, že všetci majú dosť roboty s tým, čo je na pláne. Chcú, aby teda z toho projektu, s ktorým na tú palubu išli, teda myslím hlavne kozmonautov a astronautov, tak chcú teda vykonať čo najlepšiu prácu bez ohľadu na to, čo sa deje v politickej situácii na Zemi. No a hlavne nemajú moc ani na výber. Predsa len nejako opustiť tú stanicu zo dňa na deň není veľmi jednoduchý proces a padli nejaké návrhy rozobrať stanicu, respektíve odpojiť ruský segment od amerického a to tiež nie je niečo, čo sa proste môže stať zo dňa na deň. A práve to je niečo, by určite... dá sa to vôbec technicky, že by tá jedna časť fungovala bez tej druhej, lebo tie systémy sú absolútne poprepájané? Presne tak, systémy sú poprepájané. Napríklad ruský segment závisí od elektrickej energie z amerického segmentu a zase americký segment závisí od pohonov, ktoré sa nachádzajú v ruskom segmente. Takže nejaká dlhodobá existencia jedného alebo druhého segmentu je vylúčená bez nejakých drastických úprav alebo nejakých nových komponentov, ktoré by boli prinesené na obežnú dráhu. Čiže v momentálnej konfigurácii a v momentálnej situácii to nie je zrovna realistické. Čiže či chcú alebo nechcú, musia kozmonauti a astronauti spolupracovať. Ďalšia vec je, majú oni vôbec možnosť sledovať to, čo sa deje dolu na Zemi? Ja neviem, oni tam majú internet, sociálne siete, alebo ja neviem, môžu sledovať televíziu, ako to tam funguje? Tak určite ten tok informácií medzi Zemou a obežnou dráhou je do istej miery obmedzený, to o tom nie je pochyb, ale takéto, by som povedal, každodenné správy, respektíve nepanuje tam nejaká tvrdá cenzúra, že by nevedeli, čo sa deje na Zemi. Takže som si istý, že do istej miery o tom určite vedia. Si sa do tohto úplne nevidím, ale chce sa mi povedať, že aj vedúci agentúr, teda aspoň v Európe a v NASA, určite tieto informácie posádke posunuli, pretože bolo by nezodpovedné ich o tomto neinformovať. Ako to je na ruskej strane, tak to neviem. Tam si aj netrúfnem odhadovať, ale aj u nás na Zemi sme dostali e-mail od vedúcich projektov, aká je situácia, aké postoj. Čiže postav sa k tomu zodpovedne a verím, že posádke je pristupované rovnako v tomto ohľade. Čiže, ak som dobre pochopil, každá tá agentúra, či už ruská, americká, alebo treba aj európska, má vlastné komunikačné kanály smerom na stanicu, že môžu sa baviť so svojimi kozmonautmi alebo astronautmi? Tak pri takých tých každodenných aktivitách máme každý, presne Rusi, NASA a
ESA, Európska vesmírna agentúra, máme každý vlastného člena týmu, ktorý komunikuje priamo s tou našou posádkou. Čiže pre NASA sú to americkí astronauti, pre Rusov sú to kozmonauti a my máme momentálne na palube jedného nemeckého astronauta, Matiasa Maurera, ktorý teda reprezentuje Európu. Čiže v týchto veciach máme každý v podstate vlastného komunikátora, ak to môžem tak nazvať. Potom existujú aj také, nazval by som to, že offline spôsoby komunikácie, e-mail alebo iné správy, ktoré môže posádke poslať buď vedúci agentúry alebo vedúci projekt toho môže. Takto s nimi komunikujú napríklad aj doktori, keď potrebujú prebrať nejaké zdravotné záležitosti. Takže tých kanálov je tam viacej. Ak som povedal, do istej miery to je samozrejme regulované, pretože ide jednak aj o bezpečnosť a jednak ide aj o psychológiu posádky ako takej, ale takéto veci sa nepredpokladám, že by takéto veci pred nimi tajili. Tak mi napadá, funguje to aj opačne, že ten kozmonaut si vie, poviem to tak veľmi ľudovo, zavolať domov z tej obežnej dráhy, že keď má chuť. To je celkom bežné, hlavne cez víkend majú presne má posádka určený nejaký čas, kedy majú príležitosť telefonovať či už s rodinou alebo s priateľmi, čiže je to v rámci, by som povedal, takého normálneho pracovného režimu, hej, aby sa oni tiež nezbláznili na palube, tak aby mali nejaký kontakt s domovom. A je to štandardná vec, ktorá je naplánovaná cez voľné dni, keď či už sú to víkendy, aj nejaké sviatky sa odohrávajú na palube, keď proste posádka možno, že polovičný pracovný deň, že nepracujú teda tých 10-12 hodín, ale možno len nejakých 6, alebo majú nejaké údržbárske práce na stave, nejaké vysávanie, upratovanie. Sú také bežné veci, čo máme aj na Zemi, takže aj v rámci toho teda s týmto počítame a určite je to cez bezpečné kanály, samozrejme nie je to tak, že si teraz otvoria Facebook alebo Skype alebo niečo, máme na to špecifické apky a kanály, ale je to bežná vec. Ďalšia vec v súvislosti s ISS, o ktorej sa začalo hovoriť v podstate hneď potom, ako vypukol konflikt na Ukrajine, bola, že tá stanica bez ruskej účasti môže spadnúť z obežnej dráhy. Viete nám to vysvetliť, o čo tam ide? Tak aj vo výške tých 400 kilometrov, v ktorej sa stanica nachádza, stále sú nejaké zostatky atmosféry, stále sú tam nejaké častice vzduchu, v podstate, ktoré vytvárajú odpor. Aj toto isté ako s lietadlom v atmosfére, ktoré keď proste prestane, keď vypne motor, tak eventuálne spadne na zem. Akurát v tomto prípade je tá atmosféra výrazne rečia a to spomalenie, ten odpor je tiež podstatne nižší. Čiže ten pokles je niekde v rozmezi možno týždňov, mesiacov, čiže stanica v podstate stále padá, rovnako ako to spomínané lietadlo v atmosfére, akurát ten proces je v podstate pomalší. No a vlastne, aby sa tomuto padaniu predišlo, respektíve sa kompenzovalo, tak na ruskom segmente sú práve raketové motory, respektíve sa tam zadokuje loď Progress alebo Soyuz, ktorá tiež má svoj vlastný pohon. No a tým, že teda sa naštartuje motor, tak sa táto bežná dráha zase zvýši a tá strata výšky sa kompenzuje týmto spôsobom. Čiže dá sa to tak laicky predstaviť, že jednoducho tú stanicu potlačí trošku vyššie tá pripojená presne, vesmírna loď. A nedá sa to nahradiť nejakou inou vesmírnou loďou? Keď teda si predstavme hypotetický scenár, že teda Progressy alebo Sojuzy nepriletia, nedá sa to potlačiť niečím iným? Je práve zaujímavé, že Európska vesmírna agentúra takúto možnosť už pre medzinárodnú vesmírnu stanicu vyvinula. Tých lodí však boli iba 4 kusy a neboli znovu použiteľné. Takže vlastne oni boli použité na vynesenie zásob na obežnú dráhu a mali teda tiež možnosť zvýšiť obežnú dráhu medzinárodnej vesmírnej stanice. Ale tým potom vlastne po deorbite, keď už boli vrátené naspäť na Zem, tak zhoreli v atmosfére a neboli znovu použité. Znovu vyrobiť takéto lode v Európe asi by trvalo príliš dlho, to by sme asi nestihli kebyže sa teraz v tomto momente Ruská vesmírna agentúra rozhodla, že už nebude pomáhať alebo teda participovať na medzinárodnej vesmírnej stanici, tak by sme to asi už nestihli. Na druhú stranu máme teraz celkom živý súkromný sektor kozmického priemyslu a v ňom napríklad figuruje SpaceX, ktorý myslím, že dneska pozná už asi každý. A oni sa tiež vyjadrili, že by sa na takúto výzvu podujali, ak by bola potreba zo strany NASA.
tie lode, ktoré SpaceX momentálne vyrába a posiela na obežnú dráhu, aby teda dokovali s medzinárodnou vesmírnou stanicou, by na náhradu Sojuzu alebo teda Progresu nestačili v momentálnom nastavení. Ale tak je to už potom na kreativite a schopnostiach inžinierov v tejto firme, čoho by boli schopní a hlavne ako rýchlo. Dá sa povedať, že ako dlho by ISS vydržala na obežnej dráhe bez toho, aby ju bolo treba potlačiť smerom nahor? Kedy by už naozaj začala tak padať, že už by sa s tým nedalo nič urobiť? Tam hrá rolu viacero faktorov, hlavne aj teda atmosféra Zeme nie je niečo, čo je proste statické a čo má vlastne nejaké dané parametre, ktoré sa nikdy nemenia. Tam to závisí od viacero rôznych faktorov, aj od solárneho cyklu, aj od ďalších rôznych vecí. Ťažko to nejako zhrnúť. Sám teda tieto údaje alebo túto fyziku za tým nemám nejako v maličku, že by som vám teraz vedel povedať. Mm-hmm. Ale ako som hovoril, bavíme sa o nejakých týždňoch, v tom lepšom prípade možno mesiacoch. Takže nehrozí, že by teraz nastalo nejak zo dňa na deň nejaká kritická situácia. Jasné. Dmitrij Rogozin, šéf ruskej vesmírnej agentúry Roskosmos, keď sa vyjadroval k tejto téme, hovoril, že ISS môže spadnúť na Európu okrem iného, ale že na Rusko nie. Je to naozaj tak, že tá obežná dráha je taká, že vôbec nelietajú cez Rusko? Tak to závisí od sklonu obežnej dráhy. Ten je zrovna presne taký, že toto do istej miery teda platí. Hej, keď si pozriete obežnú dráhu na internete, tak medzinárodná vesmírna stanica lieta zrovna teda nad strednou Európou, respektíve tými našimi zemepisnými šírkami. Čo sa Ruska týka, tak teda vysoko v úvodzovkách až nezajde. A to je práve dané tým sklonom obežnej dráhy. No a to je zrovna ten parameter, ktorý sa moc nemení, a zmeniť obežnú dráhu medzinárodnej vesmírnej stanice nejak drasticky, aby lietala nad Rusko, je niečo energeticky veľmi náročné, čo myslím, že na to jednak to nie je potrebné momentálne a ani asi nikdy nebude v budúcnosti a jednak by to asi nemalo nejaký zmysel. Medzinárodná vesmírna stanica je jednoznačne najväčšia štruktúra, akú kedy ľudstvo postavilo vo vesmíre. Videli sme pred mnohými, mnohými rokmi, keď padal Mir, to bol riadený pád, že tie trosky dopadli až priamo do Tichého oceánu. To znamená, že keby, teraz hovoríme o čiernom, veľmi čiernom scenári, keby tá stanica padala, naozaj by asi veľké kusy dopadli aj priamo na Zem. Nezhorelo by to v atmosfére. Určite je to možné a preto sa aj do budúcna plánuje deorbit tejto stanice tiež do Tichého oceána. Tam je to predsa len najbezpečnejšie tým, že tam nehrozí nejaká zrážka s obydliami alebo teda s ľuďmi všeobecne. Takéto podobné starosti sme mali aj pár, myslím, že to bolo mesiacov dozadu, keď zbytky čínskej rakety nekontrolovane vstupovali do atmosféry a nebolo jasné, kde presne teda vstúpia do atmosféry a či ohrozia obývané oblasti alebo teda ľudí na Zemi. Našťastie nedošlo k žiadnemu incidentu, takže to dopadlo dobre. No a myslím, že tento takéto vyhrážky alebo tento čierny scenár, ak to tak nazveme, fakt hrozí len, ak by došlo k nekontrolovanému vstupu stanice do atmosféry, a to by potom naozaj muselo prísť k tomu, že ruská vesmírna agentúra Roskosmos odmietne zvyšovať obežnú dráhu stanice ako takej. No a zase na druhú stranu musím povedať, že ak by sa rozhodli cieľene nejako zhodiť stanicu do atmosféry, tak aby zasiahla obývané oblasti niekde v Európe alebo inde, kde by sa im to v úvodzovkách hodilo, tak to by bol, myslím, že veľmi komplikovaný proces, pretože predsa aj to rozhodovanie o jednotlivých procesoch a o jednotlivých zmenách na stanici, a hlavne takýchto veľkých zmenách, ako je obežná dráha, tak to musí prejsť aj americkým segmentom. Je tam viacero technických prekážok v úvodzovkách, v ktorých musia segmenty spolupracovať. Čo sa týka rádiového spojenia napríklad, tak tam musí v podstate spolupracovať aj americká strana. Takže muselo by prísť k fakt nejakej veľmi drastickej sabotáži, aby niečo takéto nastalo. Určite, to už je naozaj že najsamčernejší scenár, ktorý je krajne nepravdepodobný. Z tejto súvislosti je zaujímavá jedna vec, pokiaľ viem, v apríli tohto roka sa má americký kozmonaut, jeden z nich, ktorí sú teraz na stanici, vrátiť na Zem ruským Sojuzom a majú pristať v Kazachstane. Toto ešte stále platí, nie je to ohrozené? Zatiaľ to platí. Jediné, čo zatiaľ bolo, boli presne také tie twitterové vyhrážky od Dmitrijho Rogozina, že
čo bude NASA robiť, ak nechajú, ak sa rozhodne Roskosmos nechať ich astronauta na palube. Ja si myslím, že aj keby k tomu došlo, tak alternatívy existujú a myslím, že NASA by sa zmobilizovala a nejakú tú situáciu vyriešila, ale hlavne myslím, že by to bola dosť, bol by to hlavne veľmi nepopulárny krok. Je to, nemôžem síce v poslednej dobe hovoriť o nejakom zodpovednom prístupe Roskosmu k medzinárodným partnerom, ale takto nechať na obežnej dráhe astronauta, ktorý tam bol nimi privezený, by bola asi ešte väčšia PR samovražda ako to, čo sme videli doteraz. Z toho to vyzerá, že oni sú naozaj že odsúdení na spoluprácu, predsa len z toho vesmíru sa nedá len tak jednoducho odísť. Koniec koncov tie svetové veľmoci spolupracovali aj na vrchole studenej vojny, keď sa uskutočnil ten slávny let Soyuz Apollo. Dá sa teda povedať, že tieto výmeny predovšetkým prostredníctvom sociálnych sietí sú to len také, nazviem to, že prekáračky? Tak pri projekte ISS myslím, že ako som hovoril, na palube ešte nevidíme nejaké vážne dopady. V podstate aktivity bežia ako majú, aj spolupráca na Zemi v podstate prebieha stále kvázi po starom. Tam treba hlavne zobrať do úvahy, že v podstate sú to obyčajní inžinieri, obyčajní ľudia, rovnako ako ja, rovnako ako všetci ostatní, čo sa na tomto podielame. A myslím, že všetci máme v záujme z tohto projektu vyťažiť čo najviac bez ohľadu na to, čo si niektorí predstavitelia agentúr možno rozhodnú sa napísať na Twitter a podobné sociálne siete. Ako to bude vyzerať ďalej, to je ešte veľmi otázne, hlavne teda v iných projektoch, ktoré možno nie sú až tak odkazané na, hlavne teda, kde nie sú v stavke ľudské životy. A to je napríklad ExoMars, alebo teda použitie rakiet Soyuz Európskou vesmírnou agentúrou v európskom kozmodrome Kourou. Sú práve, to ešte ďalšie projekty, ktoré presne, práve na ten ExoMars 2022 som sa chcel spýtať. To je projekt, v rámci ktorého mala, myslím, v septembri tohto roka vyštartovať smerom k Marsu sonda, ktorá pozostáva z ruského pristávacieho modulu, ktorý dovezie na Mars európsky robotický vozík a teda pustia sa do prieskumu Marsu. Ako je, v akom štádiu je toto? Lebo je to, zdá sa, v momentálnej situácii neuskutočniteľné. Momentálne to vyzerá naozaj tak. Tie problémy už existovali predtým a to boli hlavne teda problémy technického charakteru, takže tých oneskorení tam už niekoľko je, už doteraz. Vyzerá to tak, že tých oneskorení teda pribudne teda hlavne kvôli tej súčasnej situácii. No a hlavne teda, ako ste hovorili, tak ruská strana je zodpovedná za ten zostupný modul, teda pomocou ktorého teda vstúpi rover Rosalind Franklin do atmosféry Marsu. Tam je ešte potom druhý problém, že aj keby sa nejaká situácia vyriešila v najbližších, povedzme, mesiacoch, tak cesta na Mars sa uskutočňuje s našou momentálnou technológiou raz za 2 roky, kedy je vlastne Mars najbližšie Zemi. Keďže momentálne ešte nedisponujeme technológiou, alebo teda respektíve vyštartovať zo Zeme, keď je Mars posledne na opačnej strane, Slnka by bolo veľmi energetické a tým pádom aj finančne náročné. Takže aj keby sa teraz nejako možno za pol roka, za rok situácia vyriešila, našli sa nejaké riešenia, respektíve rozhodli sa agentúry pokračovať v spolupráci, tak budeme čakať najskôr do 2024. Je tam treba čakať ďalšie 2 roky na ďalšie štartovacie okno. A ďalšia vec je, pokiaľ viem, ten rover mal štartovať na ruskej rakete Proton a mal štartovať z kozmodromu Bajkonur v Kazachstane. Presne tak. Čiže tam je to tiež... Takže tých problémov tam je viacej. A tiež teda nejako v podstate presedlať alebo prestúpiť na inú raketu, to je výzva pre inžinierov, na ktorej sa dá pracovať mesiace aj roky, lebo predsa len tá misia samotná je väčšinou prispôsobená parametrom rakety ako takej. Tam sa berie do úvahy hmotnosť, berú sa do úvahy rozmery a veľké množstvo styčných ploch, alebo teda interfejsov, čo sa týka energie, čo sa týka komunikácie. Takže preskočiť na nejakú inú raketu alebo na nejaké iné vozidlo by bol dosť komplikovaný problém. Nie je to problém neriešiteľný, ale zase to bude znamenať roky oneskorenia a financie. Presne, presne tak. Ono sa to teda očividne natiahne ďalej a ďalej. Spomínali ste aj vec, ktorá sa týka európskeho kozmodromu, ktorý je vo francúzskej Gajane v Kourou. Odtiaľ štartovali
Nevždy, ale sa využívali na štart aj ruské sojuzy. Pokiaľ viem, hneď na začiatku konfliktu ruská strana stiahla celý svoj personál a tým pádom vlastne všetky štarty sa zrušili. Presne tak, tam to bolo veľmi náhle a to bolo jedna z prvých, je to bol jeden z prvých krokov, ktoré vlastne ruský Roskosmos podnikol, takže tam to je v podstate vybavená vec a tam je už v podstate tá využiteľnosť tých raket momentálne neexistuje a uvidíme, čo bude ďalej. Nakoľko je Európa závislá od tých sojuzov, čo sa týka vesmírneho výskumu? Lebo viem, že vyvíja vlastné rakety Vega, Ariane 6 sa očakáva a tak ďalej. Nakoľko je to v tejto situácii alebo v tomto štádiu dôležité pre európsky vesmírny výskum, že sojuzy nie sú k dispozícii? Tak je to určite vec kvázi nezávislosti prístupu do vesmíru, ale zase na druhú stranu, ako som spomínal už predtým, tak existuje stále ten súkromný segment vesmírneho priemyslu. Čiže určite by sa to dalo nahradiť nejako ad hoc možno raketami SpaceX, keďže vzťahy medzi Európou a USA sú dobré a takéto používanie rakiet, aj súkromných rakiet amerických firiem je celkom bežná záležitosť. Okrem toho máme rakety Ariane 6 a Vega. Tie síce slúžia na iné účely, ale tie sú stále v prevádzke a sú použiteľné Európskou vesmírnou agentúrou. Čiže myslíte si, že táto situácia bude mať nejaký zásadný dopad na európsky vesmír a možno aj svetový vesmírny program? Netýka sa to len Európy, samozrejme. Tak zmeny určite nastanú. To si netreba klamať. Otázne je, ako sa hlavne teda postaví agentúra, hlavne teda, aké budú dopady na tie veľké projekty ako ExoMars a ISS. Myslím, že čo sa ExoMarsu týka, tak ESA by mala rozhodnúť niekedy v najbližších dňoch, možno týždeň, dva týždne. Takže tam uvidíme, ako sa k tomu postavia aj európske krajiny. Čo sa týka takého všeobecného prístupu do vesmíru, tak hlavne teda v úvozovkách na západe, ak nás ako Európu a teda aj Slovensko môžem rátať na západ, tak tam máme už teraz našťastie dosť alternatív, z ktorých sa dá vyberať. Keby toto niečo, takéto niečo prišlo možno pred 3-4 rokmi, tak by bol celkom problém, pretože NASA nedisponovala prístupom do vesmíru pre posádky. V podstate od konca programu Space Shuttle, teda programu raketoplánu, nemala NASA žiaden spôsob, teda žiaden hardware, ktorý by dokázal vyniesť ľudskú posádku na obežnú dráhu. To prišlo až potom so súkromnou loďou Crew Dragon od SpaceX, ktorá teraz momentálne vynáša posádky amerického segmentu na obežnú dráhu. Myslím, že aj pri tejto príležitosti vznikol taký konflikt, to bolo v 2014, keď opäť vzniklo napätie medzi Ruskom a Ukrajinou. Vtedy Dmitrij Rogozin písal, že Američania môžu tak trampolíny používať na štarty do vesmíru a v podstate mal pravdu, lebo naozaj nemali k dispozícii nič iné okrem ruských sojuzov. Vtedy ešte pravdu mal, dneska je to našťastie už trošku lepšie, teda pre nás, keďže aj Európska vesmírna agentúra a naši európski astronauti lietajú do vesmíru práve na týchto Crew Dragonoch, takže už máme trošku viac na výber a už nie sme až tak veľmi odkazaní na tieto ruské vesmírne lode. Ešte možno trošku pošpekulujeme takto na záver. Viacerí odborníci tvrdia, že táto situácia môže spôsobiť to, že Rusko sa bude orientovať viac na Čínu a budú spolupracovať Rusko a Čína na vesmírnom programe, dokonca na vybudovaní stálej základne na Mesiaci a podobných projektoch, ktoré sú ešte hudbou vzdialené budúcnosti. Je to možné, že to bude takto? Možno to určite je. Nejaká spolupráca medzi Ruskom a Čínou v tomto ohľade už existuje. Ako to bude v praxi, to ťažko povedať, pretože keď sa pozrieme na to, akým tempom ide Čína, teda akým smerom sa orientuje, tak mám pocit, že práve Čína to Rusko až tak veľmi nepotrebuje v týchto veciach, pretože aj kozmickú stanicu, ktorú vybudovali, tak v podstate vybudovali sami. Ten arzenál raket, ktoré majú k dispozícii, im tiež pokrýva všetky potreby, ktoré v tomto ohľade potrebujú, čiže skôr by som sa pýtal, že aká je rola Ruska v tomto čínskom programe, než naopak. Mm-hmm.
Čiže je to celé otázne, ako to dopadne, aby nakoniec Rusko nezostalo úplne osamotené, tak ako svojho času počas studenej vojny, teda za tých čias, ktoré si ešte mnohí z nás pamätáme. Predpokladám, že vy nie, pretože ste sa narodili až niekedy, niekedy potom. V každom prípade ďakujem veľmi pekne za rozhovor, bolo to veľmi zaujímavé a poučné a dúfam, že sa nepočujeme posledný krát. Majte sa pekne, dovidenia. Majte sa aj vy, ďakujem.